deň, že by nám mohol narobiť problémy. Myslím, že v obranej fáze sme to zvládli veľmi dobre a celkové hráči posilu v tom zápasu prístupy, aj keď bolo v niektorých fázach vidno trošku nervozite, že to je prvý zápas v jesenej sezóne, ale nakoniec to víťazstvo je pekné, hovorím s dobrým behom, súperom a samozrejme tie chyby, ktoré sme urobili, kde sme mali rezervu, tak tým musíme ešte popracovať a ďalej sa zlepšovať. Takže kvalitu to mužstvo má, pokiaľ si udrží ten taký poctivý prístup, štandard k zápasom, tak má schopnosť napredovať.